Ahoj, volám sa Roman Dragula a chcel by som ťa pozvať už na 8. ročník Vianočného študentského plesu, ktorý sa uskutoční 20.12.2014 tu u nás v Žochánovciach, a.k.a. v Topolčanoch, v našom krásnom kultúrnom dome. Vystúpi tanečná skupina The Freaks, topolčiansko-slovenská kapelka Fishing Strip a najväčší fenomén, nitriansky rapper, textár a neviem čo ešte všetko ostatné, Ramon, a.k.a. Rugby. A čo sme to chceli ďalej? Jaj, prepájame na Nitrianske námestie. Ja tu nemám už nič. Takže čaute, chcem vás pozvať na najväčší vianočný ples, ktorý sa odohrá v Topolčanoch. Bude to 20.12., čiže v sobotu. Bude to v Dome kultúry a okrem mňa tam vystúpia Fishing Strips a bude to moderovať pán Dragula, takže ešte raz 20.12. najväčší vianočný ples v Topolčanoch, Dom kultúry, moje meno a ostatní. Čaute. Tak to bol Ramon, viac informácií nájdete na internete.